Takže čaute, moje meno je Jurčík, vítajte pri ďalšom Airsofttovom videu. V tomto videu si budeme dávať do tejto AR-15 Full Metal nové diely. S tým, že vlastne už je tam komplet set vzduchariny nový, kvalitný, od ENCčka vzduch. Ale rozhodol som sa, že tam budeme dávať nové vysokorýchlostné kolesa, 13:1, takisto CNCčka. Budem používať od Retro Arms podložky vymezovacie, keďže pôjdu tam nové vysokorýchlostné kolesa. Pasty, ktoré som takisto kupoval na ozubené kolesa a takisto na vzducharinu. MOSFET od Zeusu, Platinum, to je na V2 Mechabox, s tým, že mala by tam byť vedenie do pažby. Na začiatok si vyskúšame, ako to strieľa so základnými kolesami. Baterku budem tam dávať 11 jednotku, 1500. Baterku máme vloženú. Vyskúšame semi, odozva na spúšti a vyskúšame to na full auto. Takže zhruba takto je to v základe. Kadencia, odozva na spúšti. Ukážem vám, čo je vo vnútri, ako postupovať celkovo pri rozoberaní AR-15, teda verzie M. Takže ako prvé odoberieme si pažbu. Pažbu odoberieme takým štýlom, že vlastne tento klip, čo je, dáme ho dohora, teda do dola a vyťahneme celú pažbu. Môžeme dať dole tubus. V tubuse sa nachádza dlhá šroba, docháte krížový šrobovák dovnútra, vykrútite tubus. Tubus máme vyťahnutý. Je dôležité, aby ste dávali pozor na to, aby ste správne bity používali alebo šrobováky, aby ste náhodou neprekrútili šrobu. Vidíte, tento bit tam krásne pasuje. Takže ak zošľaháte zavity alebo hrany teda na šrobe, tak máte smolu, tubus nevykrútite a tým pádom nebudete môcť rozobrať zbraň. Vyťahneme si túto sponu alebo oko popruhu, takisto ho dáme preč. Takže máme tu na pin. Piny tieto väčšinou sú imbusové. Z druhej strany je takto tu zaseknutý, je vyrezaný. Takže toto nemusíte vôbec dáko riešiť, že ako toto chytiť, drží tu sám, vďaka tomu, že je tu zbrúsený. Takže vykrútime si tento pin. Keďže pin už máme vyťahnutý, tak môžeme si oddeliť vrchné telo od spodného, s tým, že použijeme túto páku. Trošku natiahneme, dáme dozadu a oddelíme si pekne vrchné telo od spodného. Vykrútime si pažbičku, kde sa nachádza motor. Vykrútime si jednu, druhú šrobu. Miernym buchnutím by sa mala uvoľniť, ako vidíte. Ak by ste chceli vedieť, na čo je táto šroba, ktorý je na plochý šrobovák, tak touto šrobou regulujete prítlak motora. Vyťahneme si teraz motor. Opatrne na motor dávajte pozor na kontakty. Ja používam takéto elektrikárske kliešte. Chytím si pekne kontakty za izoláciu. Jeden kontakt, druhý. Takže fastony sú vyťahnuté. Vyťahneme si motor. V pažbičke bývajú buď 4 alebo 2 na kríž šroby, ktoré si takisto uvoľníte. Takže použijeme šrobovák a máme tam 1, 2. Takže použijeme na to šrobováčik. Vykrútime si 2 šrobky. Ináč pri tejto záležitosti je fajn, keď máte magnetický šrobovák, lebo každý asi, kto už rozoberal pažbičku, tak zistil, že keď tieto šrobky vytiahne alebo sa mu dajú predotiaľ z pažbičky, tak je sranda ich zase dávať dovnútra, keď nemáte magnetický šrobovák. Tak, povolíme si. Najlepšie, keď si ich tam necháte vo vnútri, tie šrobky. Aspoň nebudete potom mať trápenie ich dávať dovnútra. Takže takisto opatrne vyťahneme najprv jeden faston s káblom
jeden. Druhý, takže pažbičku so šrobkami máme vonka. Ďalší pin, ktorý je tunak a stredová vymedzovacia oska. Plus vypúšťač zásobníka. S týmto pinom väčšinou býva problém a to, že keď ho krútite, tak z druhej strany sa vám môže pretáčať. Takže ja si ho vždy chytím do nejakých klieští, aby sa mi netočil. Ďalej, vypúšťač zásobníka, ktorý je na krížovú šrobku, takže vypúšťač zásobníka je von. A posledná vec, ktorá je stredová oska na vymedzenie. S tým, že na jednej strane má drážky, neviem či vidíte, takže tými drážkami musí ísť ako prvý von, lebo cez tie drážky nepretlačíte ho celý na druhú stranu. Takže máme pin vonka, prepínať strelby do semi a povytiahneme si ho. Takisto dávajte pozor na káble. Tak. Takže toto si môžeme dať na bok, nech nám to tu nezavádza. Máme tu imbusové šroby a torxové, čo akože nechápem prečo to tak dali. Použijeme môj známy dobrý šrobováčik. Ešte keď ho nemáte otvorený, dovnútra si strčiť šrobovák, zatlačiť do dola, tak aby sa vám to celé nerozletelo. Takže preto je fajn, keď si to tam strčíte. Ten šrobováčik myslím, otvoríte si mechač. Tak, ako ste počuli, možno to stredilo. Teraz chytíme si valec a vyťahneme pružinu. Tým pádom sme uvoľnili pnutie v mechaboxe. Keď už máme mechabox rozobratý, tak vyťahneme si ten s pružinou. Vyťahneme si postupne kolesa, takže jedno koliesko máme, ďalej západka s pružinkou, uvoľním si túto pružinku, takisto dávajte pozor, aby vám neuletela dozadu, takže keď už máme pružinu uvoľnenú, môžeme si vyťahnuť celú vzducharinu. Takže vzducharina vyťahnutá. Vyťahneme si piestové koleso. Stredové koleso. Ďalšia vec. Môžeme si vyťahnuť spúšť. Takisto tu je pružinka. Tak. Ďalšia vec, čo môžeme spraviť, aby sme sa dostali najprv k očisteniu samotného mechaboxu. Ďalšia vec, tu vidíte ďalšia pružinka na spúšťový kontakt. S tým, že vlastne vy keď stlačíte spúšť, tak tento spúšťový kontakt sa dotkne ďalšieho kontaktu. Vidíte? Stlačením spúšte vy stlačate tento kontakt, ktorý automaticky, keď stlačíte, tak to máte ako vypínač na stene. Keď ho stlačíte, kontakty sa spoja, elektrika putuje cez kontakty do motora, motor prenáša točivý moment na kolesa a už, jak sa kolesa krútia, tak tento piest sa pohybuje dozadu s tým, že keď sa dostane do určitého bodu, tak pružina, ktorá je stlačená, sa uvoľní a všetok vzduch, ktorý je po valci, putuje cez trysku, vonka a tlačí guličku cez hlaveň. Až to by bolo skrátke, ako to funguje. Uvoľníme si spúšťové kontakty. Takisto dávajte pozor na pružinku, keď budete odpájať, aby vám náhodou neustrelila, tak ako mne niekedy, keď som hľadal pružinky po celom byte. Opatrne vyťahneme celé spúšťové kontakty aj s káblami, ktoré samozrejme budeme dávať dovnútra späť. Vyčistíme si od vazelíny všetky tieto veci. Ja používam najlepšie vatové tyčinky.
a takú handričku fajnovú. Takže všetko si ideme teraz vyčistiť. V týchto ložiskách guličkových sa stáva, že sú vylogané pri dlhšom používaní. Takže ideme si skontrolovať, či sú v poriadku ložiska. Zistíte tak, že ložiska nemajú vôľu. Tým, že ak by ste to zanedbali a mali vôľu, môže nastať to, že sa vám kolesa vyosia a polámete kolesa. Vlastne teda zuby na kolesách. Takže ložiska sú bez vôle, čo je dobrá správa. Čo je fajn pri týchto ložiskách, ktoré sú guličkové, tak lepšie otáčky. S tým, že nevýhoda je tá, že nemôžete používať tak silné pružiny, lebo vám tie ložiska nevydržia. Preto keď chcete na výkon, tak je lepšie použiť klzné ložiska, ktoré vydržia toho o mnoho viacej ako guličkové. Guličkové ložiska sú skôr na kadenciu. Ideme si rozbaliť vysokorýchlostné kolesa, CNCčka. Od ENCčka sa mi zdá, že sú piestové koleso. Tým s jedným koleso na motor, stredové koliesko, takisto 13 ku 1. Takže máme kolesa, ktoré si ideme teraz vypodložkovať. Začínam týmto stredovým kolesom, to je tunak. Podložky sú takže milimetriky, od Retro Arms podložky používam. Ideme vyskúšať tak, aby koleso po vložení dovnútra zatvorením mechaboxu, zakrútením šrobov, stačí keď zakrútite jednu, druhú, tretiu a koleso by sa malo krásne točiť bez toho, aby malo vôľu. Takže mechabox máme vypodložkovaný. Ideme vyskúšať, jak sa krúti. Teraz si to rozoberieme. Dôležité je vždy takto si to vyskúšať. Mecháč je takisto od ENCčka, takisto ako set vzduchariny, takisto od ENCčka, ten si ešte takisto vyčistíme. Teraz, keď ho už máme vypodložkovaný, vykrútené šrobky, je dôležité, aby ste tie podložky, ak vám dáke vypadnú, vrátili naspäť. Lebo ak už vám padne a poviete si, to bolo asi odtiaľ, tak sa môže stať, že vám príde ložiska, zničíte ložiska alebo kolesa. A ideme si otvoriť MOSFETík od Zeusu. Čo si blázon? Operation Instruction for M4 MOSFET. Sima. Našívočka od Zeus Sima. Tak toto vyzerá inak vražedne. Čo poviete? MOSFET od Zeusu. Takže ideme si vložiť MOSFET do mechaboxu.